Čau, ja som Laveve a vítam vás u svojho ďalšieho videa. Ľudia, dneska sa ideme pozrieť na Piggy a som tu spoločne so Šimonom. Ahojte kamaráti. No tak aj dáme si play. Dobre, takže asi si dáme 8. Dobre, a ja klikám na 8. No a ďalej si typnem, akú si vyberieme asi Piggy, nie? No tak Piggy bude jednoznačne Playker. Kto to bude? Ja Tento Bacon Boy, tak super, takže môžeme ísť rovno na to. Dobre, už sme tu. Ahoj. Čo? Nič. Idem si... Dobre, dúfam, že prežijeme, čo tu je. Wow, to som si úplne že nevšimla, tento tu trezor elegantný. No, a kde ideme? No, aha, musíme ísť po kľúčiky, keď si dobre pamätám. Si vôbec nič z toho nepamätám, čo tu je vlastne. Dobre, všetko, tu máme asi kladivo, áno, šrubovák. No to nevidím. Piggy, kde? Pomoc, Piggy na. Ja to iba kráčem. Piggy na, pozor, sa respawna pri tigrovi a ma naháňa. Super! Taký clown. Yes. Môžem spawnúť Piggy. Nič. Yes! Mám, neviem, že či som využila 2 náboje, či 1, či čo. Bacon Boy, nice. Konečne nám pomôže. No a kde sú ďalšie náboje? Veve, to je bugnuté. Ja normálne nemusím si ani čupnúť a prejdem cez dieru. Tak nemám. Super. Elegantné. Šimon, ty si spadol? Nie. O nie, tak toto nedám. No, oranžový kľúč. No, tak Piggy, odhlás sa. Počkaj, ja to prebehnem, nie? Skúsim ísť tam. Nie. Počkaj, skúsim. Počkaj. No, ber. Ja nestíham brať. Dobre, už mám. Dobre, okej. Môžeme ísť. Dobre, ja idem otvoriť toto. Ako sa volá? Čo za čudo, ten farebný Pajo tam bol taký. No, ja idem otvoriť tieto vrátka. Budem len vrátka. Tak, ty si musíš ísť nakoniec, kde sa odchádza, tam otvoriť. Dobre, a tam je to až... Si to nepamätám vôbec tú mapu. Ja iba kus. Dobre, a tu... sme tu. Tu je stánok na pitia, tu nič nemajú. Ešte nám treba klávko. Aké klávko? Kladivo. Aha. A to vieš, kde je? Nie. Nech si ma nevšimne. Tu treba žlták a viem asi kde je. Neviem kde. Nice, super! Ešte nám zostáva koľko sekúnd? No, 2 minúty a... Joj. sekúnd. Tak super, tak ja sa idem pozerať na teba. A Bacon Hus, to čo je? Počkaj. Aha, ja tu budem vlastne duch, to si pamätám. No tak ja idem za tebou. Stíhaš ešte, poď. Nie, ty to ide úplne zle. Šimon, tu. Nič. OK, super. To sa nedá. A Piggy, to robí taký balet. Dobre. Game over. Yes, sir. OK, zase play dáme. Teraz dáme normálny klasický server, nie jednotku. Kto je Playker? Kto to? Ten Bacon Boy. Šťastie, že nie som ja. Dobre, tak a ideme na to. Dobre, a už sme tu. Dobre, otvárame dvere. OK, je tu niečo, idem tu, dobre, tu nič nie je, super, tu je elegantné miesto, myslím, že to je ako Granny a to nie sú žiadne dvere. Dobre, idem von, OK, červený kľúčak, to si zapamätám, červený? Hej, červený. OK, dobre, ideme tu, super, tu nám treba zase zelený kľúčik. Zelený kľúč? Dobre, mám ho. Nie, ja som si... OK, tu otvoríme presne, viem, kde to je. Tu mám červený. Nechoď za mnou. Nie, utekaj.
Dobre, utekam. Som videl Piggy. Nič tam nie je, nikto. Nič. Nič? Nie. Nie? Tak, idem si zobrať. Ty to máš, joj. Ako? Super, a teraz, wow, môžeme vyskakovať oknom? A Piggy. Yes, môžeme. Nie, Piggy. To je tento kľúčik. Otvoríme dvere. Idem ja hore. Wow, to je teacher, ona išla s druhým smerom, super. Nie, preskoč. Som umrel. Bravo. Dobre, vidím tu tvoju ruku. Dobre. Pohľadaj mi radšej kľúčiky, lebo toto je neuveriteľné. Tu mám červený. OK, Red Bull. Haló? Tu som. Kde je Piggy? Hore. Nechoď hore. Hore je Piggy. O nie, Piggy je hore. Tu je Piggy. To má zelený kľúč. Nie, Šimon, hľadaj Piggy, že kde je? OK. A tu je trepa, pozor. Dobre, sme prešla. OK. Počkaj, idem ja dopredu. Stoj. Čo? Idem ja dopredu. Tu otvorím. OK, nič. A tu je modrý kľúč. OK. Prejdeme cez toto prekienko. Čo? Super, game over. Toto bolo veľmi logické, že som spadla cez to prkienko. To bolo úplne neviditeľné, to prkienko. Akože, wow. Neskutočne, Bacon Boy vyhral. A teraz si dáme Tater? Hej. No dobre, Tater. Ešte aj traja s nami sú. Nie, ako si to dovolíš? Dať Blake. Yes, Tater. Ak to bude, dúfam, že to nebudem ja nechcem byť. Ja. No, takže super. Musíme ísť do wow, super luxusného mestička. Wow. Všimol si to Tater? Nie. Čo wow, si povedal? Dobre, tak sme tu. Tu je taká, ako sa volá, ovca. Nie, to je prasátko, mačuňak. No, je tu myš? To je polo. Tu je oranžový kľúčik, to si vôbec nezapamätám. Aj tu je oranžový kľúčik. Wow, 2 oranžové. Kde mám nájsť 2 oranžové? Čo ste všetci zbláznili, či čo? Dobre, to je červený. Nemôžem ísť ani do jednej miestnosti. Kde je Piggy? No, ale ona pôjde pre mňa. Kde je? Mňa. Ukáž mi, kde je. Nikde. Hneď za mnou. A už ma zničila. No wow. Aha. A kde je Piggy? Nie, no kolo. Kde? Aha, tu je tráva. Počkaj, ja dám. Super. Dáka princezna, ako sa volá? Dáka princezna mi ho zobrala. Wow. Neskutočne dobre. Kde je Piggy, Šimon? Ja sa tak bojím. Je dole. A ide na tú princeznu. Útočí na ňu. A ide zase na ňu. A zase. A Claytor, neviem. Piggy. Rýchlo. A pán Piggy sa prebudza. Piggy. Yes, Traitor vyhral. Traitor vyhral. Konečne. Ja. OK. Bude to princezná. To tá Delfany tak. Yes, ja som to typla. Yes, dostanem plus 1500 bodov. Na toto video musí byť veľa lajkov, lebo som si typla dobre. No, polícia. Wow, polícia. A ideme na vec. OK, takže sme tu. Dobrý deň. OK, tu má taká teta, nemá nohavice, to je zvyčajne.
Joj, ja idem tu. No, yes. Wow. Som si otvoril. Mám zeleňák. Ja idem hore. Čau, tetka, som ťa predbehla. Čo tu nikto? Čo, však to, tie dvere sa nedajú. Aha. Dobre. A teraz už neskočím, fakt. Je tu prkienko? Zeleňák je dole. Nie, to mi presvietne často. Čo? Zeleňak? Kde je Piggy? Piggy ide hore, ja idem dole. Dobre. Ja mám zelený, idem odomknúť. Joj, to tie dvere sa nedajú odomknúť. Ja toto prehrám, tie dvere sa nedajú odomknúť. To je zle. Yes! Konečne. Mám červený. Ten červený, Šimon, máš otvorené tento zelené. Nie, zelené vrát. Mne to úplne seká. Piggy. Ja sa... Čo? Yes, konečne. A dáme si... Čo si dáme, Tlaker? Čo si dáme? Tak. Tak to nie. Dobre, tak. Tak si dáme. Skúsime vyskúšať, ako sa hraje tak. Neskutočne dobre. To bude princezna taková. Wow, princezna taková. Najlepšia. Dúfam, že budem človek. Ja chcem byť človek. A ja. Ja nechcem byť ten tak. Som človek. Taková princeznička. Som človek. Alebo nechcem byť Mr. Potato, ako taký zemak. Ja som človek. Čo, ty si človek? Ja som tiež. Počkej, kto je to? Yes, som človek. Počkej, všetci sme. Ako to funguje? Čo je, Bud je človek? Čo si to povedala? Najprv je Bud človek, nie? A my musíme toho Buda chytiť. To je žlták. Ja mám modrák. Žlták. Poď. Odomknite vrátka. Dobre, žltý. No, idem odomknúť. Joj. Nie, kto to je? Šimon, ty si to ty? Akože fakt? Nie. Ja som na také malé monstrum. Si jediný človek. Idem po teba, mama, kde si? Si fakt jediný človek? Čože? Wow, ahojte, prasata. Ja nedokážem skákať, aspoň sa budem krútiť. Wow, si púcham od hlavu, to tu, uško. Krútime sa na kolotoči. Hej, my sme také pomalé. Rýchlo. To vyzerá úplne, wow, svietia sa zuby. To je ešte horšie. Však ty si taký rýchlejší, bo to nie je fér. Ja nedokážem normálne ani skákať. Už dokážem konečne. Jej, ahoj, ja ti skáčem po hlave, nevadí ti? Joj, tento sa tak čuduje. Wow, si také moderné prasatko. OK, moderné prasatko, čo má šatočky? Ja tu nedokážem proste hrať. Dobre, tak ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Keď áno, tak samozrejme nechajte like, odber a zapnite si zvonček, ak neprídete o žiadne takéto videá. A u ďalšieho videa sa uvidíme na budúce. Ahojte!